Vážení priatelia, teraz máte možnosť vidieť, ako prišlo povstalecké vozidlo. Je to Praga RM, vyrábaná v Československu. Vítajú sa ľudia, ktorí prišli do vytvoreného tábora. Povstalci, ktorí prišli na vozidle Praga RM, sú vítaní a okamžite budú rozdelení do skupín, aby zaujali priestor pre obranu. Povstalecký veliteľ predpokladá, že nemecký veliteľ vyšle minimálne hliadku, možno vyšle celú bojovú jednotku. Ale v okolí letiska sa nám už formujú nemecké lietadla Luftwaffe a očakávame výsadok sovietských výsadkárov. Fakticky sú to dnes padákoví špecialisti armády Slovenskej republiky na okrúhlych padákoch. A tiež chcem upútať vašu pozornosť na stánok spoločnosti Retro Sky Team, kde si môžete zakúpiť fantastické upomienkové predmety, či sa jedná o trička, alebo sa jedná o rôzne upomienkové predmety. A máme tu lietadlo Polikarpov PO2, priamy účastník bojov, leteckých súbojov, takže lietadlo PO2 Polikarpov a správne obrana zadnej polosféry. Počuli sme obranu zadnej polosféry a priatelia, bol to prieskumný let lietadlo Polikarpov. Odovzdávam svojmu kolegovi pozemnú časť, aby nám povedal, čo sa deje práve na zemi. Ďakujem za slovo. Práve ste mali možnosť vidieť, tí, ktorí ste nesledovali až tak úzkostlivo Polikarpov, že nemecký snajper zastrelil pozorovateľa, ktorý sa pohyboval na korbe nákladného vozidla. To znamená, že nemecká jednotka sa určite blíži. Nemeckí snajpri boli zaujatí najmä na elimináciu veliteľov jednotiek. Takže nemecký Messerschmitt má na dáčiku zamerané práve lietadlo Polikarpov, ktoré bolo na prieskumnom lete. A uvidíme, ako sa nám pomaly zahustí letisko. O malú chvíľu predpokladáme, že sa nám zahustí nebo nad letiskom a budeme vidieť práve vzdušné boje. V časnej dobe máte možnosť vidieť, že povstalecký veliteľ zaujal obranu. Nemecká jednotka sa začína približovať. Nemecká jednotka je rozdelená do dvoch samostatných skupín, do dvoch čiar, kde sú vojaci jednotiek Waffen-SS, horských strelcov Wehrmachtu, výsadkárov Luftwaffe a takisto. Takže priatelia, je to tu. Priatelia, je to tu. Toto je vojna. Toto je Retro Sky Team. Takže nebo nad letiskom sa pomaly zahosťuje. Povedzme si niečo o Luftwaffe. Iba v roku 1938 bolo vyrobených cirka 3000 lietadiel. A v zbrani bolo 214 1500 mužov. Priatelia, počas druhej svetovej vojny pre Luftwaffe bolo vyrobených zhruba 120 000 lietadiel. Len v roku 1944 bolo vyrobených 40 288 lietadiel, z toho 40% boli vyrobené lietadiel. Toto, ktoré vidíme na trupe, je imitujúce lietadlo Messerschmitt 109 a týchto lietadiel bolo najviac vyrobených práve v období druhej svetovej vojne pre potreby Luftwaffe. Povedzme si niečo o Červenej armáde, takže Červená armáda, sovietské letectvo, konštrukčné kancelárie, Mikojan, Jakovlev, Lavočkin, Petliakov, Polikarpov, Suchoj, Beriev, Tupolev, Iliušin a Vološin. Letecká výroba musela byť niekoľkokrát sťahovaná z
na východ z důvodu postupu německých vojsk. Vo výrobe boli používané vo veľkej miere iba dostupné materiály, čo však nemalo negatívny vplyv na výkony leteckej techniky. Vážení priatelia, na zemi môžete vidieť, že sa k povstaleckému území a povstaleckej jednotke blížia nemecké jednotky, blíži sa jednotka rozdelená do skupín. Z pohľadu vášho je to na ľavej strane. Teraz momentálne nasadzujú Nemci techniku, nasadzujú maximálne dostupné sily. Máte možnosť vidieť nemecké vozidlo, motocykel BMW 750, máte možnosť vidieť vozidlo Kybelwagen KDF 85, sú tam dva kusy, na motorkách samozrejme motospojky. Vozidlá sú možné použiť samozrejme ako prvky obrany, ochrany. Živá sila sa kryje za vozidlá, aby nemohlo dojsť k zraneniu. Nemecký veliteľ pripravuje masívny útok. Teraz už vlastne prieskumom slabšia ako predpokladal, ale silnejšia ako tá, ktorá ich napadla ako prvý. Tak musí tomu prispôsobiť samozrejme svoje sily a svoje prostredky. Máte možnosť vidieť masívny útok nemeckých jednotiek, ktorí pod povstalcom používajú všetky dostupné zbrane a samozrejme používajú aj dostupné obranné prvky, teda v tomto prípade len vozidla. Treba si uvedomiť, že i keď sa teda vojaci pomerne dobre vidia, tak tá reálna vzdialenosť nie je taká, ako vidíte, v skutočnosti to bolo trošku iná. Takže máme tu výsadok našich pilotov, ktorí podporia boj na našom letisku, priatelia. Okrúhle padáky, Retro Sky Team, specialisti armády Slovenskej republiky, veľmi pekný zážitok. Málo kedy máte možnosť vidieť takéto niečo. Okrúhle padáky, Retro Sky Team, kluby vojenskej histórie a premiére vystúpenie venované 70. výročiu Slovenského národného povstania. Priatelia, medzinárodné letecké dni na sviatky, tam sme mali možnosť prvýkrát vidieť tieto boje. Je to úplne nová choreografia, práve prispôsobená tomuto výročiu, oslavám 70. výročia Slovenského národného povstania. Toto je vojna, toto je Retro Sky Team. Treba doplniť, že pozemné jednotky v rámci Ženevskej konvencii nesmeli strieľať na výsadkárov, pokiaľ boli vo vzduchu. Ako náhle sa výsadkár dotkol zeme, tak bol považovaný za pešiaka a mohol byť zapojený do boja. Vzhľadom k tomu, že výsadkár, keď visí pod kadákom, tak je najviacej zraniteľný, Ženevská konvencia takéto niečo zakazovala. Samozrejme, nie každý to plnil, ale nie každý sa riadil týmito, nazvime to, džentlmenskými pravidlami. Teraz máte možnosť vidieť, že po podpore výsadkárov sovietských a ochrancov sa posilnili, ich odpor zmohutnil, ale takisto tlak nemeckej jednotky narastá a narastá. Vidíte vzadu výbuchy, začala tu nemecká podpora, nemecké lietadlo podporujú zo vzduchu svoju armádu, svoje pozemné vojsko, ktoré masívne útočí a obrancovia majú pomerne zložitú situáciu. Situácia obrancov sa nám dramaticky zhoršuje. Uvedomujú si, že ak budú porazení, tak určite civilisti, ktorí budú považovať za teroristov, budú unavení, budú zajatí a to nikto nechce. Priatelia, takže nebo nad letiskom sa zahusťuje. Fantastická ukážka. Takže Luftwaffe versus Červená armáda. Boje pokračujú ďalej, priatelia. Nízke prilety. Naše zahustilo toľko zbraňových systémov, takže počkajme si, ako to dopadne. Thank you.
policantů nebylo uzbrojené palubními kanóny. Za lehce sediací strelec střílel z plného pechotného budovitu Dychtarem. Takže ta obrana toho lietadla byla velmi, velmi slabá. Povstalecký vojáci teda zjistili, že jsou obklížení. A z druhé strany, teda z vlastně na straně s policantkou, blíží se jednotka Němcov. Vidíte tam teda i těch lochtách pistolů, kteří tam nemají. Ale vidíte, tam mají vojskova BSS a jsou tam mají německý horský strelci do Romávku. Povstalci se dostávají do poměrně bezvýchodiskové situace. Takže boj pokračuje, priatelia. A karta sa obracia. Naháňa nemecký Messerschmitt. A predpokladám tanky na leteckej techniky. Boj na zemi, ale je vôzku, priatelia. Takže nebôžu nám poriadne a poriadne zaústie. Vysadko na vietadlo. Proletelo tým letom. Máme tu Messerschmitty, Lavockiny, všetko to je 70. výročie oslav Slovenského národného povstania, priatelia. Ako máte možnosť vidieť, povstalci momentálne nemajú veľmi čo oslavovať, pretože nemecké jednotky dobili postavení povstalcov, povstaleckí vojaci a partizáni sa vzdávajú, Nemci obsadzujú celé územie, a zajímají, jsou tam ještě zúfalé boje jednotlivců. Priatelia, takže zhruba 30 vystúpení doma, ale aj z Európe. Spoločnosť Retro Sky Team je žiadaná na leteckých podujatiach, ale samozrejme aj na podujatiach rekonstrukciách historických bojov. Máme tu stánok Retro Sky Teamu, kde si môžete pozrieť a zakúpiť samozrejme dobové veci, takže nech sa páči. Na zemi stojí ploche, môžete vidieť, ako to v podstate v súčasnej dobe prebieha o osadení, postavení povstalcov nemeckými jednotkami. Nemecké jednotky povstalcov roztriedujú teraz, vytriedujú príslušníkov pravidelnej armády. Pred chvíľou som spomínal, že vojaci, ktorí sú v uniformách, alebo ktorí sú jasne označení insigniami a znaky, podliehajú Ženevskej konvencii, sú uložení do zajatia, odvedení do zajatia. Ďalších odporcov, ďalších partizánov Nemci odvádzajú, pretože ich považujú za teroristov, nakoľko každý človek, ktorý mal blízko zbraň a nebol príslušníkom pravidelnej armády, bol považovaný za teroristu a takýchto Nemci na mieste popravovali. Máte možnosť vidieť, že medzi zajatcami teraz zistili, že sa nachádza žena. Popraviť, nepopraviť. Nemecký veliteľ sa rozhoduje, že ju nepopraví a nechá ju na pospas chlípnym chuťkám svojich vojakov. Teraz máte možnosť vidieť, že nemecký veliteľ zostavuje popravčiu čatu. Nie je to nič príjemné stáť oproti namierenej hlavnej zbrane a povstalci, ktorí teda boli odsúdení za teroristov, tak veliteľ rozhodol, že na mieste ich popraví.
vzhľadom k tomu, že každý zajatec musí dostať jesť, musí byť nejako ubytovaný, strážený, sú to náklady, s ktorému sa Nemci vyrovnali úplne jednoducho tým, že dali týchto ľudí popraviť. Nemecký veliteľ našiel v sebe trošku humanizmu, že nedal popraviť ženu. Dali ju odviesť spolu s príslušníkmi pravidelnej armády. Teraz popravčia čata nacvičuje a veliteľ vydáva povel a žiaľ, povstalci boli popravení. Je to čin, ktorý sa Nemci odvolávali stále na Ženevskú konvenciu, nakoľko civilistov so zbraňou považovali za teroristov. Veliteľ popravčej jednotky ešte ide kontrolovať, či náhodou niekto neprežil a strieľa tzv. Ranu istoty. Takže priatelia, preniesme sa do vzduchu. Máme znovu stíhacie boje. Messerschmitty versus Hlavočkiny. A vidíme zasiahnutý Messerschmitt, dymová stopa. Unikajúca chladiaca kvapalina. Z motora nám hovorí a značí to, že lietadlo asi končí a bude sa jednať o núdzové pristátie, respektíve ďalší zostrel, ďalšia hviezdička, ďalší kríž na trupe sovietského lietadla, priatelia. Takto vyzeral zasiahnutý stroj. A vidím aj prerušovaný zvuk motorov, priatelia. Pozorné boje pokračujú. Dymové stopy a bude tu možno aj výbuch v diaľke. Bolo to tak v zadymenom priestore. Na pozemnom bojisku nemecký veliteľ vydáva pokyny, ukončuje obranu, vydáva pokyny na nástup jednotky. A karta sa obracia už určite. Takže ďalší zasiahnutý Messerschmitt, priateľia, ale aj sovietské lietadlo horí. Takže neúprosné boje. Toto je vojna, toto je retro skyteam, priateľia. Na letiskovej ploche máte možnosť vidieť nástup tento raz víťaznej nemeckej jednotky, ktorá dobila postavenie povstalcov. Vidíte, že povstalci, ktorí boli popravení, nám tak trošku ožívajú. Chcú sa vám poďakovať za vašu priazeň, chcú sa vám z Maďarska ešte raz. Ďakujeme veľmi pekne a prajeme príjemný deň. Dámy a páni, Retro Sky Team a táto fantastická ukážka najnovšieho programu. Tichučko. Áno, tichučko, potom mi to povieš. Celkovo najväčšie straty utrpel sovietský zväz, ktorý stratil viac ako 26 miliónov ľudí. Asi 17 miliónov z nich boli civilisti. Pri dovtedy najtvrdších bojoch, aké boli zaznamenané, bolo iba v bývalom sovietskom zväze vyše 100 miest a 70 tisíc dedín zrovnaných zo zemou. Ďalšie boli veľmi ťažko poškodené alebo vypálené.
ktorých oni podľa Ženevskej konvencie považovali za teroristov. Civilista sa snaží vysvetliť, hliadka kontroluje jeho doklady. Každý, kto sa takto pohyboval voľne, bol pre nemeckých vojakov podozrivý. Z tohto dôvodu sa snažia zistiť totožnosť tohto človeka, kontrolujú jeho veci, osobná prehliadka prebieha. Neuvedomujú si, že v blízkosti sa nachádzajú partizáni. Chceme upozorniť na to, že teraz momentálne je hliadka napadnutá partizánmi. Civilista, ktorý bol kontrolovaný, uniká k svojim, kde sa pridáva k boju. Hlavne v prvých rádoch prosím divákov, aby dávali pozor, pretože sa strieľa síce slepým strelivom cvičným, ale je to tiež nebezpečné. Nemecká hliadka uniká pred streľbou partizánov a zanecháva na bojisku motocykel, ktorý sa im nepodarilo naštartovať. Tento motocykel ukoristia povstalci a použijú ho pre svoje potreby. Vidíte, že povstalci okamžite zaujímajú obranné postavenie. Jeden z nich sa snaží naštartovať motocykel a keďže to je šikovný človek, tak sa mu to zrejme aj podarí. Povstalecké jednotky sa na našom území sústreďovali hlavne v okolí stredného Slovenska, takže vlastne tu v Nových Zámkoch až také veľké boje ohľadne povstania neboli. Predstavte si teda, že je toto fiktívne letisko niekde na strednom Slovensku. Ako máte možnosť vidieť, povstalcom sa podarilo motocykel naštartovať a odchádzajú k svojim. Treba upozorniť na jednu vec. Podľa Ženevskej konvencie vojak bol iba človek, ktorý bol v uniforme alebo ktorý bol riadne označený insigniami. Nemci, ľudí, ktorí boli ozbrojení a neboli vojakmi pravidelnej armády, považovali za teroristov.